zavolal? Nie. Povedal, že zavolá po obede a ešte stále je po obede. A bol si v tej čistiarni? Ježišmária, zabudol som, no tak idem tam. Ale nechaj tak, budem tam po večeri. Prepáč, ale ma to nejako stresuje. A kuracie prsia? Jeda, tiež som zabudol. Nemal si zoznam? Mal, ale zabudol som ho na stole v pracovni. Makler. Áno? Áno. Áno. Je to vybavené? Je to vybavené? Kedy? 12. o 11. 12. o 11. Môžeš? Dohodnuté, budeme tam. Tak ďakujeme, no. Majte sa. Je to vybavené. Dom je predaný. A čo povedal? No, že všetko je vybavené, už dostal všetky papiere, stačí to len podpísať. Hurá! Môžeme oslavovať? Ahojte. Čaute. No, tak čo? Predali ste dom? Bohužiaľ nie. Tým ľuďom sa nepodarilo vybaviť hypotéku. To je blbé. Myslel som, že je to takmer isté. Á, to je komplikované. Nikdy nevieš, čo ti povie banka. Takže budú ďalšie obhliadky? Vyzerá to tak. Takže budeme musieť mať naďalej upratané izby? Je to blbé, ale čo narobíme? V akom stave máte izby? Mám sa ísť pozrieť? Idem si upratať. To akože teraz? No nemáme na výber. Kedy im to chceš oznámiť? Neviem. Keď sa budeme sťahovať?